Vedeli ste, že plytvanie môže ohroziť dlhodobú konkurencieschopnosť vášho podnikania? Eliminácia plytvania je kľúčová pre úspech a efektívnosť. Poďme sa pozrieť na to, prečo je to také dôležité. Plytvanie ohrozuje dlhodobú konkurencieschopnosť. Zlepšenie efektívnosti nie je jednorazová úloha, ale nepretržitý proces. Bez eliminácie plytvania sa podniky môžu stať menej konkurencieschopnými. Zamestnanci môžu vnímať zmeny ako hrozbu, čo vedie k odporu. Nedostatok zdrojov môže tiež brániť implementácii zmien. Ako tieto výzvy prekonať? Hoshin Kanri zosúľaďuje strategické ciele s každodennými aktivitami. Pomáha organizáciám dosiahnuť dlhodobé ciele prostredníctvom systematického prístupu. Ciele sú zavádzané na všetkých úrovniach organizácie. Pravidelné hodnotenie pokroku umožňuje úpravy a zlepšenia. Stanovenie jasných cieľov efektívnosti je prvým krokom. Následne sa tieto ciele kaskádovo zavádzajú v celej organizácii. Pravidelné hodnotenie a úpravy zabezpečujú, že úsilie je v súlade s celkovými cieľmi. Tento prístup vedie k trvalo udržateľnému zlepšovaniu. Gemba Walk znamená navštíviť skutočné miesto, kde prebiehajú operácie. Vedúci pozorujú procesy a komunikujú so zamestnancami. Priame učenie sa od zamestnancov pomáha identifikovať zlepšenia. Táto prax zlepšuje efektívnosť a riešenie problémov. Vid je vizuálny nástroj na kategorizáciu plytvania. Používa ikony na znázornenie procesov a neefektívnosti. Bloky, šípky a koláčové grafy pomáhajú vizualizovať plytvanie. Tento diagram zdôrazňuje úzke miesta a neefektívnosti. Vizualizujte oblasti plytvania a vytvorte realizovateľné zlepšenia. Pravidelne aktualizujte vid pre dlhodobú efektívnosť. Vytváranie stratégií na elimináciu plytvania je kľúčové. Pravidelná aktualizácia vid zabezpečuje dlhodobú efektívnosť. Eliminácia plytvania zlepšuje konkurencieschopnosť a efektívnosť. Hoshin Kanri a Gemba Walk sú účinné nástroje. Implementáciou týchto stratégií dosiahnete trvalé zlepšenie. Zníženie plytvania vedie k lepšej výkonnosti a úspechu. Call to action. Začnite dnes s identifikáciou plytvania vo vašej organizácii. Použite Hoshin Kanri a Gemba Walk na dosiahnutie lepších výsledkov. Zavedením týchto metód zlepšíte efektívnosť a konkurencieschopnosť. Nečakajte, začnite už teraz a sledujte pozitívne zmeny. Pripojte sa k nám na ceste k efektívnejšiemu podnikaniu. Spoločne môžeme dosiahnuť trvalé zlepšenie a úspech. Ďakujeme za sledovanie. Vidíme sa v ďalšom videu.